Hovorím ti, daj tam viac lepidla, lebo to spadne. Dobre je to. To staviam tuto pre dcéru. A ten druhý? Pre druhú dcéru. Nemá peniaze, tak beriete jej list tvojho domu. Toľko peniazí chceš dať za tú banku? Za dve. Keby sa mu niečo stalo, ja to dám zbúrať. Ja sa teším, keď odtiaľto vypadnem. Kam? Do Londýna. Už len na teba tam čakajú, ty tela sprosté. Nedovolím, aby si dopadla ako Jana. To sa im budeš do smrti vyhýbať. Už pol roka nemajú na nájom. Nech sa oni postará, ten je grázel. Jajka, poď sa pomoziť! Zastav, zblázil si sa! Nemala som sa do ňa zamilovať. Nakopem ťa do tej hory! Otec učí kraknúť! Prišli sme na spoveď. Všetci? Aj tak si nakoniec neprídu. Nechaj to už na nich. Majú také sprosté nápady. Pokom asi.